Aha, tak už ho máš, Maxo. Musím ti chcel dať. Asi som ti dal. Cez môj účet. Dobre, zelené zlaté zep. Som tu? Prečo je tu niekto, kto sa volá Ziamová Riťka? Prečo tu je niekto, kurva, kto sa volá Ziamová Riťka, chlapi? Sep? Fialo? Filip, nemôžem to púšťať, lebo proste Soros aj, tieto normálne copyrighty odhadzuje. Alebo takto, že normálne nevidíš stream, keď púšťam copyright huziku. Hourglass. Asi si musím narepovať chalani vlastnú proste hudbu. Takže ak je tu nejaký proste producer OP, alebo tak, master alebo takto, tak, alebo nejaký rapper, že fakt niekto taký, alebo máte na nejaký dobrý kontakt, tak ma dajte do kontaktu, no a môže to byť. Prosím, Zep? No je zlé, chlapi, ale zlaté Hourglass, zlaté Hourglass. Zlaté Zep. Alebo ak si niekto underground rapper, ak si aby som púšťal vaše songy, tak mi pošlite, môžem si to vypočuť no teraz. Aby ma proste YouTube neodjebal. Čaše sú? Proste nie sú? Zlaté Zep? Good, chlapi. Not bad. Teda. Traf prosím aspoň jeden ešte. Traf all the way out, last pin hit. Modré Hourglass Zep. Boom. Хорош. Nice! Ty kukula, to bol chlapský akože hitnul. No dobre, semičkáš, okej. Lock-in chlapi, teraz to musí painúť na 4 cíne. Poďme lock-in. Lock-in. Piče. Seedballíčka super, skate buchni, tam je tiež asi dosť to nakrmené, no inak. Dobre, pravá strana teraz. Šloby. Zelené hore. No, nice! Jedine vpravo dole. Pravo dole, to je všetko, čo potrebujeme, kamaráde. Pravo, kurva, dole. No, modré, môžeš to clearnúť. Nie! To neclearlo modré! To riči, prosím! A je to piči. Málo! Jsem doma kolem opice a panelu. A jsem baller, ne influencer. Under the influence plným batohem na fínece. Celý? Ne je zle. Na 3 no. Bet. Počkej, keď dá bonus, čo? Bonus dal. To je ešte jeden. Keby to chytí fakt ten bonus, chlape. Chlape, keby to chytí bonus. Šlo lobby? Nešlo, je. Bonus? Ešte zapalkár. Ešte jeden. Piče, to som už nemal, že? Jasne. Bonus? Nebaď. Ak ste ešte neposreli, tak na mojom Discorde rozdávam cez 50 000 doláčov pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov a 25 doláčov za free. Joinite Discord Žilomitko Otocky alebo kúpite stránku ziamverewards.com. Počkaj, to oldway či nie? Mohlo by to byť nie oldway. A Zeus je oldway, dobrý multi. Kámo, takýto detský multi, ale to nie je zle, či zase Zeusa oldway. A tohto horsáka tiež, či? Ty koko 2 litre chlapi. Piče, keby tam je najebaný, tak dá sa X alebo 50. Daj ma in! Super! Prosím, aj super Israel, prosím pán. Dajte mi ten skript. Čau Enrico Seos. Sme budúci milionári, kámoš. Lock-in, chlapi, lock-in, 5000 doláčov bonus. Poďme tam. Tu piči, tam. Nie, tam. Starý, fiala. Pravá strana hit. Nechcem pravá strana hitu. Star. Yes! Tedu, Zeus. Pravdo. Pod.
Multi okolo, multi, ďalšie poty. Multi a ďalšie poty, multi. Ešte jeden blesk, prosím ťa, minimálne ešte jeden blesk, prosím, fakt seriózne. Prosím blesk, seriózne blesk, prosím fakt, že seriózne blesk iba. Blesk, reálne že blesk, nebudem písať ani ďalší tam iba blesk. Prosím blesk, bleskni ma. Bleskni ma. Pot, pot. Dva poty, chlapi, multi okolo, multi prosím. Soroš multi, alebo ďalší pot. Multi alebo ďalší pot, nutne. Málo. Vlastne to bolo ešte väčší bonus. Nebolo 5, to bolo tak 6,2. No to je možno byť neepí chlape. Kaktusíky? Treba ešte hitnúť na čo? Piče, tie sa s tými valdami. Hej, dole. Poďme. Ešte, kaktusy. Jackie. Reload. Ty koľko dlho. Nejaký keby upgrade na diamant? O, na diamant to upgradeíte, chlapi. Chlapi, na diamant to upgradeíte. Na diamant toto. Diamant. Upgrade na diamant. Pasoroš. Piče. 5. Wow. Bang. Not bad. Aj tuto 5, keby toto upgrade na diamant alebo na golden flower. Piče. Not bad, ale. A chcel by to aj nejaký pod, no. Keby tam ešte pod je mne... Tak to je dobré cigy na shootout, no. Pamätám, jak sa bude spamovať, nech sa dá Zix. Zix banger. 24, vydržíš tak 2 hodiny, perfinancovať druhé. Chali, tuto ide Vianoce. Jingle Balls dáme jedný. Počkaj, prosím, ja si vianočnú hudbičku. Have you been naughty? 16x kurvička. Ešte poď! All the way, nehovor nič. All the way. To piče, X-Race to môže byť max, chlapi. X-Race môže to byť max, alebo veľa. X-Race, prosím ťa túto kurvičku, prosím X-Race kurvičku. To piče! Ale to dosť, nie? Ak to bude ešte 2K, tak budem mať nervy ako kot. Ja verím, že tak aspoň 5 alebo 10. Keby je to all the way, tak možno to je max, no. Sugar Rush. Christmas. To ide. Málo! To piče, som sa tešil. Keby to all the way, tak je to niečo, no, takýto sorrow shit.